Dobrý večer, vážení fanúšikovia kvalitného streamu. Srdečne vás zdravíme z Cube v klube Lúč. Moje meno je Marcel a spoločne s kolegom Robertom budeme komentovať priebeh tohto online kultúrneho podujatia. Zdravím také a musím říct, že nás čeká opravdu zajímavý zážitek. Tenhle live stream slibuje skvělou podívanou, protože jak znám Jerguše, po vašom Jerguša, tenhle týpek umí dělat zajímavý věci, plné emocie a kreativní chutí. Například, Roberte, že přijde Jerguš do Cube a začne variť? Myslíš něco jako live cooking show? Ano, ano, normálně tam bude variť, protože aj o tom Jerguš původně uvažoval. Tak to tě jako hodně zajímavý, že jo, Marcele? Přesně tak, Roberte. Pravda je ale taká, že Jerguš nebude variť, ale bude hrať. Jo? No tak to je super. Hej, a no. Co to bude? Fotbal nebo badminton? Někde jsem zaslech, že v mládí dělal závodně v obojí. Roberte, já chápem, že ti momentálně velmi chýba športový prenos, ale my jsme tu dnes kvůli umeniu. Aha, takže to jako míč ani košík neuvidím. Ne, ne, Roberte, ani míč, ani košík. Dnes uvidíme gitaru, klávesy, na kterých bude Jerguš hrať. Aha, tak to jo, to taky může být zajímavý, že jo? A vieš, Roberte, že najsilnejšiu emóciu, ktorú momentálne Jerguš prežíva a chcel by ju odovzdať divákom, teda livestreamerom, je pokoj? Počkej, Marcele, pokoj, to ako myslíš nieco s tou karanténou? Áno, ale nie pokoj ako v zmysle izba, ale pokoj ako nálada, kľud, pohodička. Aj Petr Marek z Midi Lidi o tom spieva. Je tady ticho, klid, je tady pokoj. Počkej, tak Petr nebo Marek? Tak to si ma dostal, Roberte, výborný vtipek, že Petr alebo Marek. No, ale čas beží a nám nezostáva nič iné, ako sa s vami rozlúčiť a popriať vám príjemný a pokojný umelecký zážitok z Cube Lúč dnes s Jergušom Oravcom. Nestrieľajte na Mozarta, páni, aj keď stráca perly v nočných bordeloch. Dobre viem, že ničí vaše plány, vždy hrá o posledné, vždy hrá o telo. V parochni sa cíti ako busta, vaše panie hudbou zviera v náručí. Peniazmi mu nezapcháte ústa. Pre jedinú notu dá sa umučiť. Amadeus, buď s nami, keď od nás budú chcieť, aby sme slávili starý svet. Amadeus, buď s nami na topiacej sa lodi, hráč ostáva, no páni musia odísť. Nočnej hudbe v tomto čase
digitálny Mozart šalie v salonoch. Ešte nie je celkom po zápase, aj keď biedny myslí práve na lono. Vez okolko ulicami kráča, z prehrávača rekviemu na riekách. Smrť už poznal, na život však má čas. Na čarovný život v mene človeka. Amadeus, buď s nami, keď od nás budú chcieť, aby sme slávili starý svet. Amadeus, buď s nami, na topiacej sa lodi hráč ostáva, no páni musia odísť. Za dedinou štyri verby stoja. Jedna z nich je určite tá moja. Tá ja chodím, keď sa zvečerí. Tá ja chodím, keď sa zvečerí. Za dedinou rastú štyri verby.
vždy ta zájdem, keď ma jazyk svrbí. Iba jednej z nich sa zdôverím. Iba jednej z nich sa zdôverím. Iba ona asi tučí, čo sa deje v mojej duši, keď sem chodievam. Ak máš aj ty pochybnosti hrbu, tak si nájdi močanlivú vrbu. Tak si nájdi stromček bútľavý, tak si nájdi stromček bútľavý. Za dedinou štyri vrby kvitnú, čo si počnem, ak tu moju vidnú. Kde sa mojej duši uľaví? Kde sa mojej duši uľaví? Deň. Keď prerušil som spánok a zničil s tebou sen. Hovorí, že ja už asi neprídem. Mýliš sa, lebo ja som tu nikdy nebol. Krásna noc. Spoznávať som ťa chcel, ty nikdy nemáš dosť. Vydám sa za tebou do všetkých kútov tela. Stále ma v noci budíš, len ty vieš byť tak smelá. Keď cítim, že idem už len z posledných síl a ráno bývam lenivý. Poď so mnou tam, kde na tom nezáleží, kde sa slnko nad nami uloží.
vždy, keď som s tebou, sa mi hlava točí. Zaspávaš so mnou v náručí. Rátaš, kým dopadneme na dno neba. Užívať si páda samých seba. Dobrý večer. No. Toto je dosť bizarné, takže neviem, ako by som to uviedol, alebo povedzte mi, chalani, že či tam niečo sa deje, alebo koľko tam je ľudí. Lebo mám tu takú izoláciu, doslovne. Neviem, netuším. Neviem, ako ste to moc promovali. Starý kolik, 5. Yes! No. To, keby zapnem ja Instagram, mám vácej. Ale... 5 plus 53 aktuálne. Yes, tak to dobre. Takže nie si úplne sám, no. Dobre. A tam niekto niečo písal? Ja by som spravil takú interaktívnu vec, možno by bolo zaujímavé na konci, že by si mohli ľudia premyslieť a napísať nejaké akordy a ja ich tu skúsim nalupovať a niečo z toho spraviť. To by bolo možno zaujímavé. Dobre, super. Tak dám si ďalšie 3 a potom čekneme, že či sa tam niečo stalo alebo nie. OK, dohoda. Jo, dobrý. Ja sa naladím trošku. Vykážu z domu, zbal si tričko svoje staré sny. Cudzí muž ťa sotí hlavou múr, v tvojej izbe strhnú tapety. Tento skeč sa končí bez potlesku. Vymení dnes možno každého. Sú miesta, kde ťa ľudia nechcú. Smejú sa, keď tnú do živého. Povedz, čo znamená. Človek bez adresy, bez mena. Povedz, čo znamená. Človek bez adresy, bez mena. Thank you.
si ma praje, ktoré so mnou môžia vyliečiť. Chvíľu chcem byť nežný, chvíľu cynik, v obrovskom šťastí prázdnota ma desí. Jedného dňa, keď odídeš z domu, vietor ti plachty rozfúka. V noci stretneš cudziu ženu, ktorá ti niečo ponúka. Povedz, povedz, čo znamená. Človek bez adresy, bez mena. Povedz, povedz, čo znamená. Človek bez adresy, bez mena, bez mena. Pocit, ktorý ťa toľko trápi, kam som dal seba, aj teba. Niekto sa odpojil? Hej, výborné. Jo, je to dobrý. Neočakávané. OK, je to dosť také improvizované celé tu, len aby ste vedeli, robíme
tu prvý diel tohto celého, čiže aj pre mňa je to docela nové, pre mňa je dosť nové aj len, že sedieť pri hraní je veľmi nie mi vlastné. Čiže, no tak, ale tak si to užívam, sa cítim dobre. Čo to tu je v tom playliste? Á, okej. Okay. Hele, Jirguši, jestli můžu se zeptat, no? Můžu v otázku? Daj. Tak co, jak se cítíš? Čudně. Uh,
My sa všetci cítime čudne, no. Keď tu nie sú tí diváci, no, ale oni sú pri tých monitoroch, no. Hej, no, to je, to také, neviem, no. Hlavne môžu robiť barčo, vieš, nevidíš ani, že reakciu, ani nič. Mm. Ale oni sa tešia, podľa mňa, určite. Píšu, hej. Že je to fajn, že si super a tak. Tak dobre, tak odkážem, že im ďakujem. Tady vidím nejaký srdíčka, modrý, červený, tak to je super. To sú akordy. To sú akordy, no. Mm. Jo, tak a barové alebo molové? Alebo jaké sú to? To sú všetky. Durové. All of them. Mm-hmm, mm-hmm. Počkaj. Okej. Okay. Mám tu akustickú. Jak si ja hovoril o tom pokoji na začiatku, ja som predtým vypil celý Red Bull, takže pokoj odišiel, ale... Tak máš krídla, ale si na stoličke, takže... Aj toto. Sme ťa tam usadili, no, tak... No, som tu taký usadený. Dobre. Kde je ten kapodáter? Tu toto. Tady, Jirguši, jestli môžu, tady je nejaká výzva, že máme prečíst ty komenty, ako, že... No. Že je to super. A tady, hele Marcel, prosím tě, můžeš mi, já na to nevidím už, že jo. Amazing. Amazing, co to je? Amazing. Modré srdiečko, amazing. Ďalšie srdiečko s rukami vytvorené, no. Dobre, ja myslím, že tí ľudia, čo píšu srdiečka, tak by chceli, aby som hral, ne? Jo. A ešte píšu, že super Jirguš, no tak... Ďakujem. Napíšte nejaké akordy, ja ich nalupujem a spravíme z toho nejaký fun. No jasné, takže akordy píšte a budeme lupovať. Akordy posielajte na korešpondenčnú adresu PO Box. Áno. PO Box, Cube, Lúč. Áno. Ja si ich potom pôjdem zobrať na poštu. Tak to si vyčlen na to hodinku alebo hodinku a pol. Podľa pošty. Tie zvyšky prachu skrútený tam na posteli v tichu, tón v kúte krúti sa tiež a tých pečiar je pre mňa únik z núdze. Chcem len časti mašín, špirálu do ucha, vrešťace mačky a brucho španiela. Žiaľ, dreva v ňom plače a duní, čreva mu vyťahli, na škripec dali, na drevo natiahli. Chcem len časti mašín, zaplatiť neviem, veď nemám čím. Španiela
Žiaľ, dreva v ňom plače a duní. Črevá mu vyťahli, na škripec dali, na drevo natiahli. Chcem len časti mašín, zaplatiť neviem, veď nemám čím. Veď nemám čím. Dobre, to bola skladba 5 čiar. Pokazil sa mi tam looper v strede, za čo sa ospravedlňujem, lebo som si ho neprepol z predchádzajúceho loopu, takže nalupoval to do efektu. To je jedno. Kto si to všimol, si to všimol. Ja som si to všimol, teraz ma to bude srať. No, nevadí. Daj niečo. Niekto niečo? Ty niečo? Máš niečo? No, máme opäť srdiečka inak. Jej, toľko lásky. Vieš čo, je tam nejaký Oravec akademik. Aha, to je môj otec. No to som, my sme si mysleli, hej. A že Jerko daj X-mall, tu je napísané. Mhm, dobre. A potom The Universe, to bude to asi... To sú tie tatkovské joke-y. Áno, áno. A Universe píše DF Maj 7 HM 9. Tak neviem, to vy si rozumiete. Počkaj, asi. DF Maj... Počkaj, to sú tri alebo... D? Áno, D. D čo, dur alebo mol? Je tam len D. Tak to je dur, okej. No. F Maj 7 ja to vidím, jak a HM 9. HMOL 9? No, je to dosť tak, také, no presne, šach. Jak šachová partia, že jo? To dosť akože, no dobré. HM9. Tak to ti poslali a X-Mall, to neviem, no. To určite spravil Šimon. Dobre, tieto akordy sú nepoužiteľné. Skúsime ďalšie, lebo však pozri, jak to znie. To je, že D, F, aj nemusím dať 9, no obyčajný H-Mall. To je taký, že OK, môžeme to skúsiť, počkaj. Taký ranný Radiohead, ne? We'll be right back.
tak toto znelo, no. No ja myslím, že to bolo úplne v pohode. Hej? No tak na to, no, že to si hovoril na začiatku. Bidže. Aj, no čo? Na to, že si hovoril na začiatku, že z tých troch akordov nebude nič, tak myslím si, že to bolo úplne... nebolo to nič. Dobre, tak poďme ďalej asi. Prosím ťa, ešte nejaký no? Sam Walter píše, že ťa povzbudzuje teda. Hej. No, že nečuduje sa, že máš zvláštny pocit, ale celá sa situácia, ktorú žijeme všetci, je zvláštna, sme v nej všetci. Takže len smelo do toho a bude to fajn, ako aj tvoja hudba, robíš to skvelo, tak len tak ďalej. O, ďakujem pekne, to je zlaté veľmi. Tak neviem, či vieš, kto to je, ale... Neviem, ale je to milé. Ale že my do toho nejak divne vstupujeme, tak asi my... To je v poriadku, ja sa teším, mňa to trošku ako uvoľňuje, potreba nejaký kontakt. Vieš, no potrebuješ mať divákov, no však a to sme my. Ani my sme... nejde o to, ale vieš, že keď už si sám na pódiu, tak buď máš fakt, že niekoho v publiku, alebo tak, ale keď si nemáš nikoho v publiku a nemáš tu ani kapelu, tak je to, že s kým, čo? Jasné, no to je také, no. Hm? Sám, my máme taký festival Sám na javisku. No. A často si hovoríme, že potom môže byť aj festival sám v hľadisku. Taký poznám. Hej, no. Dobre. Vtáka s bielou farbou peria, pochopíš, čomu ľudia veria. Veria, pokiaľ ich neoklame blázon s fúzami pod nosom. Je to vždy ťažké, keď farbu vták mení. Je to vždy ťažké, keď sa láska zášťou ničí. Naša láska je preč, ja som ti hviezdy už dal. Ty sa ma pýtaš prečo, nikdy som to nechápal. Smutno nám obom. Ja chcel by som vrátiť sa tiež, ukázať ti biely mesiac a nechať jeden strom dorásť. Tak nechajme stromy rásť. Nechajme stromy doma, keď si to hráš, nikto, odnikadiaľ sa nič neozve.
OK. Dobre. Looking so damn cool. I turn around, I just raise up, I'm nothing but a fool. And when you notice me, I tell myself to make a move. I trip, I fall right into love, you beg up on my groove. You walk all over them before they end up on the floor. Baby, you're cool enough to own a goddamn record store. And when you walk to me, my head spins fast, my mouth is dry. But then you walk past me and make up with the other guy. And I don't understand just why you wanna be this way. I'm gonna be with you, baby, that's no other way. You won't get away, you won't get away, as long as I'm here to stay. Cool little honey, you won't get away, you won't get away, as long as I'm here to stay. You're gonna be mine, cool little honey. I must have seen you in my dreams about a million times. Oh, when I think of you, you're right at 100 million rooms. When I'm with you, it makes me wanna laugh and shout. Until you tell me you don't care for me, so what's this all about? I wanna take you home and do this little thing with you. I'm gonna be your man. Gonna be my And I don't understand just why I wanna be this way. I'm gonna be with you, baby, there's no other way. You wanna get away. You wanna get away. As long as I'm in the stay. You wanna get away. You wanna get away. As long as I'm here to stay, you're gonna be mine, cool little honey.
Aspoň vy niečo spravíte, že ej, alebo že yes, hurá. Áno, toto je pre, na tento som najviac zvyknutý, naš tento je najlepší. Tak budeme tlieskať teraz, vždy. No dobre, niečo tam zaujímavé pribudlo? Alebo teda, vlastne, ako sme na tom časovo? Časovo sme na tom... Start and streaming 50 minút dozadu. Tak, oh, to už 50 minút, neviem. Wow. To jako píše, ja ale mám, tam boli tie nejaké zvučky, znelky, príhovor. Ja mám, že ešte jeden song nacvičený. A potom, neviem, a môžeš sa ma niečo spýtať. Jasné, jasné. Vy si tam štrngáte a ja nič. Tak, ja som tak neviem, no. Máš niečo? Tak máš tam asi niečo. Neviem, no však nejaký zmysluplné akordy tam nepribudli. Alebo nejaký, není tam nejaký request? Možno, ak to bude v mojich možnostiach mentálnych a momentálnych. Tak je tu napísané, že dajte si pol deci a bude to fajn napríklad, hej? Tak... No dobre, no. Ja neviem, ale či to bude úplne fajn. Či vlastne od toho to závisí. No, ja myslím, že fakt je to také úplne zaujímavé pre nás všetkých, že tí diváci sú tu fakt není, no. Nie, lebo je to také, že moderátorské, vieš, že ja teraz vlastne nereagujem na nič, len na teba. A teraz, keď sa ladím, tak je to také, že vlastne čo sa deje. Ja totiž snažím cítiť do toho človeka, ktorý tam proste sedí a teraz kúka na to, jak sa niekto proste ladí v nejaké kocke, že what the hell. No tak počkaj, ale ladíš sa ty, to je zas... To pozor. Ale tak dobre, no. Ja bych ako, když môžu, tak ja myslím, že u nás v Slezsku, na Moravie i v Čechách je to samý, že? Tá situácia. Jak u vás hovoríte, prášte ako uhoď. Jo, jo. Ale čo je pozitívne na tom, že vlastne začali sme snáď prvýkrát v Lúči na čas? Pretože my vždycky vlastne meškáme, no. Takže, lebo čakáme na ľudí, no, tentokrát vlastne, je to taká zmena, no. Ľudia čakali na nás. No, áno, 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 áno. Tak ja dám tú moju poslednú, čo mám akože, potom uvidíme. Tichý smiech nás rozdelí a cestou nás preverí ako smútok, čo sa už nenosí. Dlhé chvíle rozlúčok sa ticho derú cez prsty, preto snárom neverím, že vyjde dážď šťastí. Prechádzam sa radšej listím. Je to v nás náš čas a s nami sa hrá. Je to v nás náš čas a s nami sa hrá. Starých hodín ozvena,
popri nás len preletí a tichý dážď rozpustí a uloží nežne do listia. A uloží nežne do listia. Jej! Hurá! Dobre. Ja si myslím, že som povedal, čo som chcel povedať. Ak ste vy, OK. Jerguš, môžem? No, povedz. Prosím ťa, niečo tu píšu. OK. Že prosíme si toto. Wish you were here. To je prvé, čo je napísané. Potom je, že Jerko, daj rain song. Bože Kriste. To je od toho otca. Áno, to je, áno. Jemu mu treba potom, zobrať klávesnicu. Potom je tu, že Never Ending Story. Počkaj, jak to išlo? To nevieme. Hej. Never Ending Story. To nevieme, či to limal. Neviem Kila. Nech niekto nájde Kila na internete. A ešte ja tady čtu, kamera zle zaostrená. Vidíš, to je na vás, chalán. No tak, ale to nie je na nás, to nie je na teba. To nie je na teba, Jerguž, ani na nás, to je... A? Problém je inde, chápeš? Ale možno je problém aj v zraku diváka, že áno. Môže byť, že dioptriu treba že už je, už pokiaľ niekto nenadával na zvuk, to je dobré. Ale máme tu veľmi také príjemné, že ja sa zase vcitujem do Jerguša, ako sa cíti, keď nepočuje potlesk, ale my tlieskame pred telkou, pijeme pivo a precitujeme atmosféru, ako by sme boli na mieste. No tak, jej. To je fajn, nie? To je zlaté, len ja neviem, že ako tým ľuďom vieš, že povedať niečo, čo je také, akože teraz, vieš, že je to také, že my tu interagujeme, ale neinteraguješ s nimi, lebo každý má iný setting, každý niečo iné robí a ja neviem. Mne sa najlepšie asi len tak, že hra, že nič, len tak. Ale vyššiu hru by som mohol dať, ale už som to dlho nehral. Čiže ak sa náhodou pomýlim, tak pustite Toma a Jerryho, alebo čo, cez to. Že to bol jediný request? Wish you were here? No tak bol tam ešte nejaký rain song. Rain song, na to sa treba preladiť. To sa jasné, nechce to... teraz. Jako Jerguši, myslíš, že ako na Vimeo? Na Vimeo? Jo, z toho YouTube, že by sme ako šli na Vimeo? Prečo na Vimeo? Akový forek. Dobre, ja som nepochopil.
To je asi preto, že ja neviem česky. No, to je to, no.
So, so you think you can tell heaven from hell, blue skies from pain? Can you tell a green field for the cold steel rail, a smile from a vein? Do you think you can tell? Did I got you to trail your heroes for ghosts, hot ashes for trees, hot air for the cool breeze, cold comfort for change? Did you exchange welcome part in the world for a lead role in a cage? Že už to neviem. Tak asi by som sa týmto rozlúčil, keď už... Paráda, paráda. Ďakujem pekne. Paráda. Ďakujem, že som tu mohol byť tento prvý test run. Dúfam, že to bude pokračovať a že to bude fajn. A tak. A snad sa vidíme niekde už aj normálne. No aj my ďakujeme. My ďakujeme totálne. Ďakujeme Jergušovi. Díky. Díky, Jerguši. Po česky. Máme tu ďalšie, ľudia skrátka sa tešia, píšu, že to je super. Priateľka si z Universe píše, že už ho nechajte odísť. Smeje sa. Ďalší píšu, že je to super, žiadny strach a že máme ísť ďalej. Výborne. A Sam Walter píše, prečítaj. Sam Walter je také a úplne, kam by šiel, nech si zahraje. Sam Walter z nejako niekto napísal román pred 80 rokmi. Hej. Ale píše, že a kam by šiel, nech si zahraje. No, dobre. Tak vidíš. No. No a máme aj na Facebooku vlastne nejaké ohlasy, že vlastne... Že akože sa tešia, že je to a... Sa tešia, že aspoň čo si piatok... Nie, vážne, akože ľudia, čo k nám chodia, tak tešia dobre. Sa, že je to. No, tak. Výborne, ja by som si aj vypil, nech som trošku veselší, ale nemôžem. Musím sa aj zbaliť.
No každopádne, my tu teda ešte raz chceme s Robertom poďakovať, hlavne Ergušovi. Díky, Erguš. Ale aj vám, divákom, pri obrazovkách a pozývame vás na ďalší livestream, ktorý spustíme takto o týždeň, zase v piatok, budúci piatok, 24. apríla o 21. hodine znovu. Tentokrát sa môžete tešiť na divadelné predstavenie s názvom Komunál v podaní Dogma divadla, Trenčianskeho Dogma divadla. A prajeme ešte pekný večer a majte sa pekne. Ďakujeme.